Áno. Už si neskoro. Tak choď pri ďalšom kúželi. To bolo lepšie. Tak, uprav si ho. To je ono. Tak. Pri ďalšom kúželi zastavuješ a cúvaš. To bolo zlé, lebo si použila ruku až potom set. Nevadí, ideš zmenu smeru. Pri ďalšom kúželi budeš naklusávať. Choď prosím ťa kruh a ne štvorec, alebo čo to tu robíš. Tak. Paráda. To bolo oveľa lepšie.